Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel predstaviť a odskúšať túto mini priamu brúsku akumulátorovú. Je to z rady Parkside Performance, má brushless motor. To ma hlavne zaujíma, je tam obsiahnutá aj nabíjačka, aj 2 Ah akumulátor s balancovaním článkov a je tam nejaké príslušenstvo k tomu. Označenie má PPFBSA 12A1. Zabudol som ešte povedať, je to vlastne X12 Voltim rad akumulátorov, ktorý napája túto priamu brúsku. Pozrieme sa donútra, čo je pribalené v kufriku. Je to v takomto elegantnom kufriku, kvázi hliníkovom. Má kovové pracky. No, toto máme vnútri, samozrejme. Návod od fresky, od baterky a nabíjačky. Tu je ešte taká ochranná pena. Takže tu máme samotnú priamu brúsku, alebo mikrobrúsku, alebo jak to kto všelijako volá. Nabíjačka, klasická 2,4 Ah. Vyložím fresku. Akumulátor je 2 Ah, to som spomínal. Keď som to rozbalil, bol na polovicu nabitý, takže som to pre potreby testu nabil. Tu je prípravok na ako paralelný doraz, ktorý sa dá vlastne zamenením za tento kus pretvoriť na vykružovák. Priložím sem. Tu je, v návode to nazývajú stôl na vedenie v 90 a 45 stupňovom úhle. Podľa mňa je to trošku na taký malý kus prehnanie veľký názov, že stôl. Toto si myslím, že je účelný prípravok na prístroj, ten nám zamedzuje vlastne odfrkovaniu nejakých iskier alebo podobne. Je tu takéto madielko prídavné, keď chceme zlepšiť ergonómiu držania stroja. Tu je takýto hĺbkový doraz pre nejaké drážky alebo podobné veci, kde potrebujeme dosiahnuť nejakú určitú hĺbku. A tu máme príslušenstvo, ktoré nám dodali k brúske. Samotná nabíjačka. Kufrík. Ono to vypadá pekne, ale tento materiál je molitán. Ako za mňa sa mi to akože nejak moc neľúbi. Poväčšinou sa používa taký materiál na báze nejakej penovej gumy. Toto keď sa zapraší, tak to bude hrozne vypadať. No, to je môj osobný názor. Takže brúske. Má tu takýto vyklapací hák na zavesenie, po prípade keď ho chceme použiť s ohybným riadelom. Tu máme aretáciu klieštiny. Klieština je dodaná akurát len 3,2 mm. Klasika. Možno, že skúsim, že či mi pasuje z mojej dremelky. Ovládanie. Zapnúť, vypnúť. To sa mi ľúbi, že je tam mechanický vypínač. Ukazateľ stavu nabitia. A tu máme tlačítko, ktorou si nastavujeme vlastne pred voľby rýchlosti. Otáčky fresky sú 5000 až 32000. Jednoduchá výmena akumulátora. Takisto je to blbozdorné, že keď záchodu vybereme akumulátor a ho tam vložíme, takže aj vypínač, tak stroj sa nám nerozbehne. Som rád, že už konečne
Ponúkajú priamu brúsku, ktorá je na X12-voltové akumulátory, lebo tie doterajšie, tie mali tuším, že iný systém, nepasovali tam tieto akumulátory a je brushless. Tak dúfam, že ma to nesklame, že to bude dosť silné. Takto je správne nastavený ten paralelný doraz. Zase sa mi neľúbi ďalšia vec. Presnosť. Takže sa nám to podarilo zastaviť. Kontrolka červená. Dobre. Mám napríklad pasík antikoru, nehradzávajúce ocele, to bola tuším, že 1,5. Takže ja mám skúsenosti hlavne s touto maličkou dremelkou, je vidieť, že je sieťová, elektrická. Je to hrozne starý kus a vlastne o tú baterku je tá brúska väčšia. No. Tu je to upevnenie trošku. Ona má od 10 000 do 33 000. To ľahko rozvibruje, no, na to treba dávať pozor. No, vie si to poradí aj s 3,5. Že ten stroj nezastavuje. No, to pekne robere. No, musíme tam na jednotku, táto rýchlosť je pre mňa dosť asi nelogická, lebo to fakt by sme museli niečo. Ale tu je vidieť, že ten motor si vie pridať a držať otáčky. Je to na tom zvuku počuť. Ale on sa snaží aj pri tých nízkych otáčkach. Tá dvojka, to už je počuť podľa toho zvuku, že už je to lepšie. Výrobca samotné rýchlosti tam nedodal vlastne otáčky. Nemám to ako zmerať. Tá trojka alebo tretia rýchlosť, tá už je taká rozumná. No, super. Peťka. A? Presne toto sa nám môže stať, keď moc tlačíme na ten valček. Ja som to na ročky preto, aby som skúšal vlastne silu. Sa nám rozpadne ten valček. Tam sa dá vybrúsiť drážka. Ďalší valček rozpadnú. Tu si vieme samozrejme nastaviť tú hĺbku, takže keď
potrebujeme nejakú drážku, len takú maličku, tak si vieme poradiť až do takejto maximálnej hodiny. No, ono je to pekne efektívne. Tu hrdzu. No, krásne. Krásne, krásne. Tam by sa to mohlo podariť aj do... do zrkadlového efektu. Na tých ranách tam asi zničím ten kotúčik. Opa. Predsa len sú to veľké otáčky. Skúsim... ubrať, aby som... aby mi to nerozfrkávalo tú pastu. A teraz tam pridám. No. Tam pomaly nabieha ten zrkadlový efekt. Pomaly je to vidno. Aha. Nakloním na svetlo. Konovo. Celkom fajn. 125 W dremelka. Tá má 32 mm maximálny priemer toho, tej fresky, tu je až 38 mm. Samozrejme, tam už je ten stroj ľahšie zastaviteľný s týmito malými freskami, konkrétne táto je tá tvrdokovová. S tou oceľou si vie pekne poradiť, akože to odihľovanie toho materiálu, kde je to potrebné, tam sa to celkom dá. Netreba zabúdať na to, že je to vlastne ako... mini, priamá brúska. Není to nejaký 500 W stroj alebo 600 W stroj. Ale v tej rade, ako je táto dremelka, celkom to obstálo. Aj ten krúťací moment a sila pri tých otáčkach. Samozrejme, tam to bolo vidieť. Čím väčšiu tam máme fresku, tak treba viac regulovať ten tlak. Keď moc na to pritlačíme, klesnú nám otáčky a tá efektivita toho nástroja klesa, takže zbytočne to nejako ako netúriť, ale silovo sa mi to celkom ľúbi. Ďalšia dobrá správa je, že tu nám napríklad dodávajú klieštinu 3,2 mm len jednu. Pasujú tam takisto klieštiny od Dremelu, ten má tento systém a ten aj prišiel s týmto systémom. Takisto aj táto hlavička, to mám moc skúšané, tiež pasuje z Dremelu, takže to, čo neponúka Parkside, tak môžeme veselo, nebudem sa povedať, kvalitnejším príslušenstvom nahradiť. Ďalšia vec dobrá je, že keď tam pasuje Dremel, príslušenstvo, tak tam pasuje aj to učidlo. Čo môže byť zaujímavejšie pre nejakých modelárov alebo elektrotechnikov alebo radioamatérov, lepšie povedané, ktorí vŕtajú plošné spoje alebo podobne, tak si tam vloží, tuším, že je to až do 3, tak nejak, alebo do 3,5 mm to skľúčidlo. To mám už hrozne dávno. Keď hovorím o tom Dremeli, tak tieto klieštiny
Oni napríklad vyrábajú aj, kde použijeme 1 mm vŕtáčik a podobne. A takisto aj 2,4 mm. Tí, ktorí majú napríklad známych zubárov alebo zubných technikov, tí používajú tieto fresky, alebo kedysi používali, neviem, jak je to dneska. Ja mám od jedného zubného technika vyradené diamantové fresky a podobne, že kto by chcel niečo robiť s nejakým sklom alebo keramikou, tak s tou 2,4 mm klieštinou tam veselo môžeme použiť, ktorá to bola? Asi táto. Môžeme použiť aj vlastne tieto zubárske fresky. Stadial to asi vlastne všetko pochádza. Není som z toho sklamaný, akože v pohode, praktické, cvaknem akumulátor a môžem ísť s tým. Výkonovo není zlá, funguje dobre. Ešte som chcel jednu spomenúť vec, čo je podstatná. Obdoba tejto akumulátorovej fresky od Dremelu má osadenie brašle z motoru na dvoch ložiskách. Tu by to malo byť na troch. Videl som to ako prvý celkom, s tým prišiel kanál Icku, alebo neviem, či to správne hovorím alebo vyslovujem. A tento mal otvorené, nechcelo sa mi to otvárať, lebo tuto stredom ide akurát tento štítok. Nechcel som si to zničiť a tam bolo vidieť, že sú tri ložiska. Predu sú dve a vzadu je jedno. Tak to je super. Nezabudnite like, odber, zdieľanie. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.